Ahojte, je tu ďalší videokast v spoločnosti Pita SEO, tentokrát o použiteľnosti internet bankingu Unicredit banky. Táto služba sa nachádza na jednoduchej URL adrese unibanking.sk a čo je dôležité je, že nie je potrebné vpisovať HTTPS, je možné zadať len HTTP alebo len unibanking.sk a automaticky budete presmerovaní na zabezpečenú adresu https .unibanking Po prihlásení sa vám zobrazí takáto podľa mňa dosť neužitočná stránka, ktorá vás len informuje o úspešnom prihlásení a víta vás v systéme internet bankingu. V ľavej časti stránky sa nachádza hlavné menu, ktoré si myslím, že je celkom prehľadné. Je však rozbalovacie, čo znamená, že k prístupu k jednotlivým informáciám je potrebné klikať dvakrát. Takisto mohlo, mohla byť položka, ktorá predstavuje aktuálne zobrazovanú stránku, nejakým spôsobom zvýraznená. To tu chýba. V informáciách o účtoch sa nachádza odkaz na detail účtu, a, ktorý však nevyzerá ako odkaz. Toto, toto číslo účtu a, si myslím, že malo byť štandardne počiarknuté, aby používateľ okamžite videl, že to je odkaz a, k detailu jeho účtu. A, pri týchto detailoch je možné stránku vytlačiť, respektíve exportovať, uložiť do nejakého súboru. A, pod stránkou sa tiež nachádzajú informácie. A, keď však k aktuálnej stránke žiadne informácie nie sú, ako napríklad v tomto prípade, tak si myslím, že toto slovo informácie mohlo byť vynechané, prípadne pod ním mohla byť nejaká stručná informácia o tom, že k danej položke sa žiadne informácie nevzťahujú. Pri platobných operáciách, ak odešleme prázdny formulár, tak sa správne vyrazní červenou farbou pozadia uh, nevyplnená, respektíve zle vyplnená položka. Uh, škoda, že vždy je to len jedna položka. To znamená, že v tomto prípade som nevyplnil ani kód banky. Ten sa však nezvýraznil a až keď by som uh, zadal číslo účtu, až vtedy by ma to upozornilo, že som nezadal kód banky. Myslím si, že toto mohlo byť riešené uh, v jednom kroku. Pod samotným formulárom sa ešte nachádza červenou farbou zvýraznená informácia o tejto chybe, čo je správne. Myslím si aj tak však, že táto informácia mohla byť buď nad samotným formulárom, alebo nad tou časťou formuláru, ktorej sa táto informácia priamo týka. Na stránke sa tiež nachádza pomocník, ktorý je nazvaný návod na obsluhu ten sa otvára v novom okne a myslím si, že je celkom prehľadný a v jednotlivých častiach je možné kliknúť na ďalšiu časť a tak ďalej. čo som si všimol je, že obchodné podmienky, odkaz na obchodné podmienky je odkaz na súbor PDF a čo ale nie je pri tomto samotnom odkaze žiadnym spôsobom označené alebo používateľ nie je upozornený na to, že tento odkaz otvorí PDF súbor. Odhlasenie je možné na jedno kliknutie a čo je výborné, že to, tento odkaz je jasne zvýraznený v tomto prípade červenou farbou pozadia. Takže to by bolo všetko. Ďakujem za pozornosť.